Ahoj, moje meno je Blažej Černák a počúvate 14. epizódu podcastovín zo štúdia Prept. Dnes budete počuť. Najlepších 10 podcastov má dosah až na 35% poslucháčov. Ako sa správajú poslucháči počas leta? Zverejnili nominácie na podcast roka. Tip na začínajúci podcast je študentská lavína a v téme sa venujem tomu, ako si zriadiť domáce podcastové štúdio. A ešte vo fun facte vám poviem, kedy vyhlásili podcast za slovo roka. Poďme na to. Edison Research zverejnil údaje o dosahu podcastov v USA. Najzaujímavejší údaj je ten, že prvých 10 najpočúvanejších podcastov má dosah až na 35% poslucháčov. To je celkom ohromujúce číslo, keď si predstavíte, že počet podcastov v angličtine sa počíta na 100 000 a prvých 25 podcastov má dosah až 45%. Inými slovami, ak napríklad chcete mať veľký zásah reklamy, stačí vám zainzerovať do top podcastov. Avšak reklama v podcastoch nie je len o kvantite, ale aj kvalite. Takže ak máte špecifický produkt, je lepšie a aj možné si vybrať menší zásah, ale lepšie cielený. Z údajov je ešte zaujímavé to, že až 19% dosahu tvoria podcasty mimo top 1000. To sú tie malé s malým dosahom, ale výborným cielením. Spoločnosť Veritonic zverejnila prieskum o tom, že pri akej činnosti poslucháči počúvajú rádio, podcast alebo hudbu počas jary a leta. Možno by ste si tipli, že najlepšie na tom bolo polyhovanie na pláži, ale nie je. Najviac poslucháči počúvajú počas cestovania a to uviedlo až 77%. Na plážovom lehátku sa počúva tiež, ale iba v 42% prípadov. A ak sa ľudia počas leta nudia, najviac ich pustí podcast až 66% a táto voľba preskočila dokonca telku či hudbu. Celý prieskum si pozrite na linku v popise tejto epizódy. Boli zverejnené nominácie na podcast roka a poslucháči môžu hlasovať do 24. júna. Výsledky budú vyhlásené 28. júna. Organizátorom patrí veľká poklona, ale predsa len vec, na ktorú si musím zvyknúť, sú názvy kategórií a samotné kategórie. Trošičku mi tam napríklad chýba samostatná kategória biznis alebo taký šport a niekedy mi úplne nesedí, že napríklad v kategórii ateliér, čo sú umelecké a historické podcasty, bude súperiť trochu inak s Adelou proti dejinám od SME, ale taký dejepis inak je v kategórii pokrok, čo je kategória biznisu, vzdelávania a posunu vpred. Sú to také malé kozmetické chybičky, ktoré organizátori časom isto vyladia. Rozhodne držím palce nominovaným. Vy hlasujte, lebo okrem iného môžete vyhrať aj ceny. Medzi najúspešnejšími podcastami na Spotify za posledný týždeň podľa Chartable boli v redakcii od denníka N, Vražedné psyché a Profil zločinu od ZAPO. Cez Apple sa darilo Tour de Svet od ZAPO, na druhé miesto poskočilo Bekimovo horúce kreslo od Európy 2 a do top 3 sa vrátilo Dobré ráno od SME. Dnešným tipom na začínajúci podcast je študentská lavína. Ako už naznačuje názov, je to o študentoch. Dominik a Martin sa budú v každej epizóde zhovárať so študentami vysokých škôl, ktorí porozprávajú o tom, ako sa študuje na slovenských univerzitách. Podcast je teda aj pre stredoškolákov, aby sa lepšie mohli rozhodnúť, kam ísť študovať. Držím podcastu palce. Poďme na dnešnú tému. Jedna stará podcasterská múdrosť hovorí, že kto nezačínal s podcastom doma, ten akoby ani podcasterom nebol. Veru, nahrávanie doma má svoje čaro, ale ideálne je sa na to trošku pripraviť a vyrobiť si aké také štúdio doma. Nebudem hovoriť o profi výrobe štúdia niekde v pivnici či v garáži, ale v bežnom byte, v bežnej izbe. Krokom číslo 1 je zvoliť si miestnosť, ideálne čo najmenšiu. Čím väčšia miestnosť, tým je pravdepodobnejšie, že sa vám bude zvuk odrážať a bude to znieť ako vo veľkej telocvični a to nechcete. Kľudne zvoľte šatník alebo väčšiu komoru či špajzu. Šaty môžu byť prirodzeným pohlčovačom zvuku a v komore môžete prehodiť cez poličky deky či uteráky a izolujete zvuk. A to je aj krok číslo 2.
Izolácia. Nemusíte sa izolovať od rodiny, ale od holých stien a podlahy. Všetko hladké totiž odráža zvuk a to nechcete. Ak máte možnosť, nalepte alebo zaveste na steny izolačné peny. To je základné pravidlo. Na zem určite dajte koberec. Parkety či linoleum nie sú dobré. Jednoducho, čím viac zakriete steny či podlahu, tým lepšie pre zvuk. Vyvarujte sa však obrazom či zrkadlám. Sklo odráža zvuk ešte lepšie ako stena a preto logicky zatiahnite aj záväz na okne. Denné svetlo na nahrávanie aj tak nepotrebujete. Tretím krokom je výber mikrofónu. Tejto téme som sa už venoval a tu iba zopakujem, že mikrofón za 100 € je pre začínajúceho podcastera dobrým riešením. Ak neplánujete rozhovory, stačí vám aj s USB káblom, ktorý len dáte do počítača a nahrávate. Mikrofóny s XLR koncovkou sú síce lepšie, ale k tomu potrebujete aj rekordér či zvukovú kartu a mix. Štvrtú vec, ktorú si kúpte, je aj pop-up filter. To je taký ten okrúhly tanierik vyplnený sieťkou pred mikrofónom. Robí to, že redukuje P-čka a B-čka. Lepšie mikrofóny ho väčšinou už nepotrebujú, ale je to niečo, čo stále robí rozdiel a budete to počuť. Niektoré mikrofóny sa predávajú dokonca už aj s pop-up filtrom. Piatú vec, ktorú potrebujete, je stojan na mikrofón. Tu veľmi vymýšľať nemusíte, stačí vám malá trojnožka na stôl. Ak budete mať stále miesto, môžete zvážiť aj rameno a pripevniť ho o stôl. A ak veľmi kopete do stola a búchate po ňom počas nahrávania, odporúčam vám ešte shock mount, ktorý tlmí nárazy. Šiestým krokom je, že si musíte kúpiť slúchadká. Isto nejaké doma máte, ale pre nahrávanie a najmä pre následný strih vám odporúčam kúpiť si také uzavreté, ktoré vám utlmia aj ruchy zvonku a sú pohodlnejšie aj na nosenie. No a posledná vec, ktorú musíte vyriešiť, je nahrávací aj editačný softvér. Je ich niekoľko a aj zadarmo, či už ide o Audacity alebo Reaper, prípadne GarageBand pre Applistov. Urobia presne to, čo ako začínajúci podcaster či podcasterka potrebujete. Nahrajú vám hlas a vy ho môžete postrihať a upraviť. To boli základné kroky a veci, ktoré potrebujete vyriešiť na domáce štúdio. Upgradovať môžete kedykoľvek. Ja si pamätám, že moje prvé domáce štúdio bola detská izba môjho syna. Obklopil som sa dekami, vyrobil som si dokonca mini stenu z pien a nahrával som. Vzrušo z nahrávania to bolo veľké a doteraz trvá. To štúdio už síce nemám, lebo nahrávam v štúdiu Prept. Na záver tu mám ešte fun fact. Slovo podcast roka bolo vyhlásené za slovo roka podľa New Oxford American Dictionary, ale nebolo to tento rok, ani minulý a dokonca ani pred 10 rokmi. Stalo sa tak v roku 2005. Je to už 18 rokov. Slušná doba, čo poviete? To bolo z dnešných podcastovín všetko. Budem rád za vaše postrehy, nápady či reakcie. Ďakujem, že počúvate a majte pekný deň.